Vy máte krásnu novinu, budete druhýkrát maminou, môžete teda potvrdiť pre nás? Áno, budem druhýkrát maminou, teda dúfam, že ak všetko dobre dopadne a veľmi sa teším, a tak je to také vzrušo a je to úplne iné ako prvýkrát, už viem, do čoho idem, čo je vlastne príjemnejšie, lebo ja by som ani neskočila bungee jumping a nerada skáčem do neznáma, takže vlastne teraz mi je to príjemnejšie ako ten prvýkrát, musím povedať. Prezradíte, kedy by mal byť termín? V septembri. Rovnako ako mám M-ku vlastne, aj keď ona je už oktobrová, ale termín mala v septembri, takže niekedy na jeseň. Viete už, čo to bude? Ešte neviem a určite chcem vedieť, aj sa teším na to, že budem vedieť, ale je mi úplne jedno, že čo presne, že ako sa hovorí, ale je to obrovská pravda, že človek si želá, aby to dieťatko bolo zdravé. Ako sa cítite, Zuzka? V pohode. Mám niekedy je to horšie, mám niekedy je to lepšie a niekedy to ako keby vôbec necítim, niekedy zase mám pocit, že ako keby už som mala zajtra rodiť, lebo mi je všetko, sa robí ťažko, aj sa mi chodí ťažko, aj sa mi dýcha ťažko. Takže a občas mám také migrény, že ma hlava bolí, to som predtým nemala, ale cítim sa OK, není mi nič vážne a normálne robím ďalej, aj všetko sa snažím, ale dávam si pozor väčší, čo je prirodzené, ale je to OK, dnes je to OK, takže vám poviem, že OK, možno, že zajtra, keby sme sa stretli, tak tu dýcham a tam ma pichu a tam ma bolí. Ale cítim sa ako, no podľa mňa normálne klasická tehotná žena, ktorej sa to strieda, ale nevracala som. Za to som nemala ani príjemné, takže za to som vďačná, lebo viem, že to je strašne vyčerpávajúce. Prezraďte, bude pôrod na Slovensku? Áno, určite. Ste vy taká klasická v tomto, alebo možno taká alternatívnejšia aj ako žena, alebo ako mamina? Asi klasická. Ja som neni moc bio, ani nečítam si veľa knížiek, ani článku, ani nechávam veľa vecí na intuíciu a hlavne nechávam veľmi veľakrát veci na odborníkov a predsa len pre mňa tí doktori odborníci sú a ja sa radšej im zverím a budem im dôverovať. Veci, ktoré neviem a nevyznám sa v nich až tak rada nechám akože na iných, aby to bolo v poriadku. Tak som možno trošku taký sráč v tom, ale radšej takto ako experimentovať. Lebo pokiaľ to podľa mňa človek necíti tak naozaj zvnútra a z hĺbky, tak to ani nemôže dopadnúť dobre, lebo každý musí mať to odhodlanie vnútorné a je dôležité, ako to cíti ten človek. Čiže ja som, myslím si, že taká klasická v tom.